prínos tých testov vidím v tom, že žiak si môže jednak naučiť sa nové a hlavne pri opakovaní učiva. Sú tam rôzne typy úloh, obľúbenosť je rôzna. Určite tento ročník Alfiády bol kvalitnejší, viac našich žiakov sa do toho zapojilo, od začiatku roka boli motivovaní, kedy to vlastne vypukne. A motivovalo to asi aj ostatných žiakov, nie len tých, ktorí mali jedničky, ale aj tí slabší žiaci sa dokázali zapojiť do riešenia týchto testov a určite im to prinieslo nové poznatky. Tak súťaž Alfiáda sa mi tohto roku páčila veľmi veľa, ako podľa mňa to mi pomáhalo veľmi v zopakovaní si učiva. Zopakovala som si veľa učiva a naučila som sa niečo nové. Veľmi sa mi páčila, som si veľa zopakoval.